personalizovaná kytica s trblietkami. Na podložke vidíte už vopred vyplotrovaný personalizovaný nápis, ktorý si dám na prenosovú fóliu a použijem ho neskôr. Ďalej si pripravujem latexové balóny, do ktorých vkladám trblietky. Vždy si balóny najprv naplním vzduchom na kompresore, aby sa mi roztiahli, následne dám high float gel a trblietky. V tomto prípade som použila niekoľko techník. Okrem priehľadných balónov s trblietkami som dávala aj dvojité balóny, to znamená, že do priehľadného balóna som dávala iný latexový balón farebný. Tu už vidíte bublinu s trblietkami, dám na neho mašľu, potom prichádza personalizovaný nápis, ktorý si stierkou prenesiem z prenosovej fólie. Ten nápis je samolepiaca fólia, takže takto pekne prenosovou fóliou. Tým, že je tá biela časť samolepiaca, tak mi to tam vlastne drží. Tu už vidíte personalizovanú bublinu. Ďalej prichádzajú na rad latexové balóny, ktoré som tiež naplnila hélium. Farebná kombinácia bola biela, perloťová, rúžová a priehľadná. Plus túto krásnu ružičku, ktorú nájdete u nás na webe. A takto už vyzerala komplet výzdoba na meniny pre moju kamarátku.